Do istého času ja som nikdy nebol žiaden dlžník, čo sa týka nejakej zdravotnej poisťovne, ani môj syn. Ja som ten dlžník nebol a platil som svoje záväzky kvôli tomu, že som sprostý bol. Ale sprostý neznamená blbý. Sprostý neznamená blbý. Sprostý znamená prostý. Neznalý, nevedomý, neznalý zákona. Hej. Najväčší hriech je nevedomosť, neznalosť, tuposť, sprostosť. To je najväčší hriech. No a na základe toho, že ja sa pokúsim momentálne zacitovať článok ústavy Slovenskej republiky, článok číslo 40, tak prosím, skúste ma teraz pozorne všetci počúvať a skúste ma aj vypočuť. Ja podám náš, v tomto prípade môj osobný právny výklad, hej, tomuto zneniu článku 40 ústavy Slovenskej republiky. Každý má právo na ochranu svojho zdravia. Na základe uzatvorenia poistenia má každý právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť, opakujem, bezplatnú zdravotnú starostlivosť a zdravotnícke pomôcky. Podmienky určí zákon. Poďme pomaly a rozoberme si to. Kedy je uzavretá poistná zmluva? Poistná zmluva medzi každým poistníkom, v tomto prípade zdravotnou poisťovňou, je uzavretá vtedy, ak ju klient podpíše. Navrhujem všetkým, nech si preštudujú, či hovorím pravdu, zopakujem to. Poistná zmluva medzi klientom, v tomto prípade poistníkom, aby som bol úplne presným, ak poistník nie je tá istá osoba ako poistený, lebo poistený, termín poistník a poistený sú dva rôzne termíny. Poistník je človek, ktorý platí poistenie a uzatvára poistenie. A poistený je človek alebo osoba, na ktorú sa poistná zmluva vzťahuje. To znamená, že ak poistník uzatvára zmluvu so zdravotnou poisťovňou, tak zmluva je uzavretá jeho podpisom. O žiadnom platení sa tam nehovorí. No a keď je zmluva uzavretá, tak je aj účinná. No a keď je účinná a je uzavretá, tak každý má právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť. A keď má právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť a zdravotnícke pomôcky, tak potom zákon by mal komunikovať o tom, ako platiť nemáme. Nie ako platiť máme aj koľko. Aj to je tak minimálne logické. Zrejme právnici, ktorí písali tento článok, urobili niekde chybu. A na základe tohto nášho medzinárodného právneho výkladu článku 40 som sa rozhodol, že zdravotné poisťovne platiť nebudem. Požiadal som zdravotnú poisťovňu, aby so mnou zrušila zmluvu a do dnešného dňa sa to nestalo. To znamená, že ak ja nechcem byť a nechcem používať, využívať všetky výhody, ktoré mi ponúka zdravotná poisťovňa, no tak jednoducho ich používať nechcem. A keď ich nechcem, tak každý na základe toho, že som slobodný, suverénny, živý človek, mi musí uvoľniť priestor na to, aby som sa z tohto právneho vzťahu mohol dostať. No a ako sa zdá, tak tu sa pripravilo niečo také, že z tohto právneho vzťahu sa dostať nedá. A otázka je teda, prečo je to tak? To znamená, že ak môj syn dlhuje a ja som dlhoval do zdravotnej poisťovne za niečo, tak viem aj prečo. A viem aj prečo kvôli tomu, že vidím, ako na akej úrovni funguje na Slovensku zdravotný systém. Ja som v nemocnici niekoľkokrát ležal, aj využívam zdravotnú starostlivosť, ak to potrebujem a za všetko si platím. Hej, tak potom nevidím výhodu, aby ja som prispieval niekde, kde niekoľko bývalých generálnych riaditeľov sú v hľadačiku rôznych štátnych inštitúcií, ktoré ich preverujú z toho dôvodu, že tam došlo k rôznym nekalým činnostiam. No a ja som sa rozhodol, že nebudem podporovať takéto nekalé činnosti. V tomto prípade som sa rozhodol, že už nikdy nebudem platiť žiadne poistné do akýkoľvek zdravotnej poisťovne. Tým pádom si budem platiť všetko sám. Vec je vybavená. Nikto ma nemôže donútiť, aby som robil niečo proti svojej vôli. A tak to aj ostane.
Takže aby som uzavrel túto záležitosť. Naši medzinárodní právnici, ktorí majú veľmi dobré skúsenosti s medzinárodným právom, pripravujú momentálne žalobu na Hospodárske noviny aj na osobu, ktorá sa rozhodla, že takýmto spôsobom bude špiniť meno moje a špiniť meno družstva a špiniť meno môjho syna. No a takýmto spôsobom sa budeme brániť. No a ja sa teším na ten súdny proces. To bude veselo. My na tomto súdnom procese totižto vyložíme všetky dokumenty, aby sme mohli dokázať fakticky vo forme konkrétnych dokumentov, že to, čo ja hovorím a tvrdím aj touto cestou, je absolútna pravda. My vždy hovoríme pravdu, vždy budeme hovoriť pravdu a tí, ktorí ju nechcú počuť, no tak nech sa liečia. My sme tu pre našich zdravých človekov, žijúcich na tomto teritóriu. A sme tu kvôli každému jednému žijúcemu človeku